Ja keď idem na ihrisko, ja nefetujem aktívne, viete. Tam nefetuješ aktívne, ale fľašu si mal. Tam mal som pri sebe fľašu, viete, som prišiel s fľašku na ihrisko. A ruku si mal pri puse, hej, že si ťahal, tak komu ideš klamať? Ale neaktívne, viete, že... Neaktívne. Že tak na tlaky, viete, že v kuse. A však ja mám aj pán polica, ja mám milióny fľaší. To zbytoč. Ešte peniaze mám, ktoré si kúpim, viete, takže... Nemám kde bývať, pani Zlata, mám 2 deti. Tá som bez domovkyňa, pani Zlata. A nezarobí Ducati, tak kriča tam. Nespíš pľúvať. Prečo? Bo sa mi zdá na psychiatr, bo sa zabijem hneď. Slušné. Nie. Bude poslušné? Budeš poslušná, nie? Au! Budeš pľúvať po ľudí. Budeš poslušná? No povedz, že budeš poslušná. Nie. Nekúpim sa alkohol. A budem tancovať. Ale zandromuj. Au!